Otvorte dvere! Bá! Ani piču! Ty lajdák, šmakaj! Všetci na zem! Ruky na hlavu! Útok hovorím! Ty skurviacká skurva! Áno, tak jak na schvál. Tak zase si objednám kapučinko, áno, a vidím 200-300 kúskov policia, zase ide do brany. A behnem tam zase, tam už zezadu, černá postava, hovorí, brčkavé vlasy, hovorí, psovi, skoč na to. Tak skočil, bol psíček a nekúskal, ale tak hovorí, ne do nohy, do hlavy. A Milikárko, tak to si nebol lepšie nájsť, nejakého lepšieho kamaráta. Jebem boha! Tak o toho neváhal som ani ja. A hneď bam, solá, kombinácia moja klasika, nenormálna. Ale už zakročili, akože naši chlapci hovoria, stačí, nerob. Stačí, už neblázni. Však už hovorím, však potrebuješ nejaké vyznamenanie, ne, však jedno mi nestačí, mám veľkú vitrínu, ne.